Prímece koledu. Pochvále Pán Ježiš Kristus. Sem sa kresenia, jasličkám pána. Sem pospiechajte, kráľa kráľov privítajte. Kráľa nového, Betlehem narodeného. Daj mu šťastia, ja som Fedor Hybky, neboj za bitky. Kde som sa vzal, tu som sa vzal, betlehemských horákom chodil. Fujaru som strátil, ale kto by ju navrátil zlatý dukat, by som mu zaplatil. Och, Bože, Bože, čo ja budem robiť? A ja už viem, čo urobím, zavolám nám môjho bratu Stachu. Hej, po ty bratu Stachu, bol to vo veľkom strachu. Hej, daj Bož šťastia. Pane Bože, daj. No a čo ty tu, bratu Fedore? A zda si nám potratil ovce po hore. Ale viem, čo budeme robiť. Budeme na salaš a budeme voli a kone pásť. Hej, bratu Stachu, a nediel si nášho brata Kubu? Á, tam sa ti vlečie. A no, a v chlebníku ti čo si nesie. Keď mi ho sem zavoláš, chleba dostaneš. Hej, poď ty, Kubo, čo mám veľký brucho, bo ja mám pre teba veľký dugoš. Daj mu šťastia. Pane Bože, daj. Ja som Kubo Dugo, čo má brucho veľkú. Áno, jak pálenice od tej čerstvej žinčice. A teraz so mnou. Dobre robím, Kubo, mi Kubo, mi zakiaľ bol mladý. Predka koho príčky kúči, aj se doj mladý. Leto zle urobil, že sa neoženil, zakiaľ bol mladý. Hej! Zakiaľ bol mladý. Hej! No, ale tak dobre sme si zaspievali a teraz poďme, že mi Baču volať. Baša! Daj, že Bože šťastia. Pane Bože, daj. Ja som Bača od Rimavskej soboty. Nenaučil som sa nejakej roboty. Len búčky, pníčky preskakovať a pálenvo popíjať. Aj včera som bol v vlastnom kraji, kde vlastno vínečko mali. Toľko som sa napil, ej, teraz tam som sa zatočil. Ej, a dobre ti tak, dobre ti tak. Ale bratkovia, kdeže máme nášho starého? Poďme ho zavolať. Starý! Pane Bože, daj! Ja už aj to bolo pletiem, ja som taký starý. A čože vám to ten Kubo nahovoril? Tu také samé reči, že ho tak pozorne počúvate? Ej, jedu Kubo, bol v meste a taký počul po ceste, že bude nejaký veľký súpis v meste. Súpis od cisára daný, že v jeho meste celý ľud musí byť spísaný. Hej, aj kohúti po betlenských horách spievajú a takto hlasne volajú. Glória, glória. Pastuškovia, vstávajte, pokrmovcem dávajte. In domov v meste Dávidovom narodil sa Ježiš v ňom. Hej, keď je to tak, poďme mi Ježiškovi oferovať. Pane Ježiško, ja ti venujem jablčko, tak ako mám Mária Líčko. Primi ho hrýk. Ježiško, Ježiško, ja ti obetujem, oferujem takú klobásu, že ťa do nej tri razy opášu. Ježiško, ja ti obetujem šálku kávy, aby ma do večnej slávy prijali. Ja pánu Ježišovi obetujem hárok papieru, že by spísal celú kresťanskú vieru. Stári, na oferu! Ja nejdem! A čo tam? Tam je panenka. Čože? Palenka? Ale nie palenka, ale panenka. Aha, no dobre. Tak ja Ježiškovi oferujem za klobúk slivák, aby nepovedal, že som všimák. Tak už sme Ježiškovi dary odovzdali a vás pozdravili. Dobre sa tu mávajte, s Bohom ostávajte, zdraví nažívajte. No a my sa poberáme, bo ďalekú cestu máme.
mnoho ľudí pozdraviť, novinu im oznámiť. S Pánom Bohom! Do!